Čo? Si jednutý, môj brat? To je kokot. Dám mu zatru porane prijebanému kokotovi. Jebnuto, čo... Čo urobil tento? Děkuji moc zatím. Mějte se. Naschle. Ale pretekáris! Jej tuší. Pozrieme absurdity. Krava tupá. A že ich je? A týkalo by sa nás to oveľa viac, ako si vieme predstaviť. Tí, ktorí si myslia, že sa nás to netýka, sa veľmi milia. Ak by k tomu došlo, budeme veľmi... Sagan, čo ti jebe? Ježiš ťa ľúbi, Ježiš ľúbi tvoje zuby, čo ti trčia z huby. Ježiš ľúbi ťa jak decko, s Ježišom môžeš všetko. Ježiš s tebou bude kráčať až na kraj sveta. Drti si to stredom. Ty pri tom borovičku kúkaj. Al Pacino. Čo je? Čo to máš na gebuli? Čo to máš na hlave? Si jednotý. Čo to máš na gebuli? Povedz, kto ťa do toho donútil. Máš ty chlapec šťastie, že umrel starý otec. Hej, keby ťa takto videl, to by bol tvoj konec. Máš Neblokuje a nehoda je aj na výjazde do Rastlovíc z Demiaty. Týmto úsekom prejdete Čo, Mojko? a stojíte v kolónach na výjazde do Žiliny z Martina asi 20 minút a pred Kysuckým Novým Mestom smere z Čadce sa Skús, takú oranžovú žiarovku tam máš. priechod do Novaly je naďalej uzavretý pre nákladné autá nad 10 metrov. No a pozor na rýchlosť, v Núšti jazdí biela Fabia, rýchlosť merajú aj pred Tekovským Hrádkom smere. Občas mám dobrú mienku o tebe a potom sa niečo dojebe. A keď sme išli stopom do Budapešti a... Teresa Mayová, ktorej konzervatívci boli podozrievaní z prijímania miliónov darov z Ruska, udelila Liovej v roku 2019.
pohode, bratku. Seconda pari exto, male shori ari, pari semot inakit rototon, himane, male škoticeps. Čo robíš?